dostávame sa k zdvíhaniu skupiny HRK. Dnes nastal obrovský milník v živote elektrárne Mochovce 3. Potom, ako sme 9. septembra zaviezli palivo, tak dnes dochádza k tomu, že oživujeme vlastne toto palivo v reaktorovej nádobe. Je to obrovský milník, kedy vlastne dochádza k začiatku štiepnej reakcie. Boli splnené všetky podmienky, ktoré sú k tomu potrebné, a teraz už budeme sledovať program, ktorý hovorí presne, ako postupovať pri dosahovaní kritického stavu, ale aj ako vykonávať skúšky fyzikálneho spúšťania a následne aj energetického. Rada by som popriala všetkým ľuďom, ktorí budú na tomto pracovať, veľa šťastia. Sú plne kvalifikovaní, ale to šťastie v živote potrebujeme všetci. V rámci fyzikálneho spúšťania v priebehu nasledujúcich 10 dní vyskúšame postupne všetky parametre aktívnej zóny, overíme si neutrónom fyzikálne charakteristiky a na základe týchto výsledkov si overíme, že reaktor je pripravený na výrobu tepla a budeme môcť sa posunúť do ďalšej fázy, ktorú je energetické spúšťanie. A mám obrovskú radosť z toho, že čo chvíľa začneme vyrábať elektrinu a dodávať ju do siete klientom na Slovensku.